tým, že ako som hovoril, my sme išli v podstate tuto od stredu toho ostrova na sever do chrámu, potom dole na sever na viewpoint a teraz vlastne nepôjdeme tou cestou, jak sme išli po tých schodoch, ale pôjdeme takto tou cestou sem dole na tú štyrku a to je ten Sunset Viewpoint. Pokračujeme teda v predošlých logoch. Momentálne sme zišli dole z viewpointu, čo môžete vidieť aj tuto za mnou. V podstate táto cesta, to je tá bezpečnejšia, ktorou chodia auta a motorky. A teraz ideme pokračovať na ďalšiu výhliadku, ktorú som vám práve ukazoval hore na tom plagáte toho ostrova. S tým, že som sa tu zakopla napríklad takto o mušľu slimáka. Ešte si dáme taký off-topic, ono je v podstate, keď slimák umre v prírode, tak mys vyžere ako keby jeho telo z tej ulity a tak potom ostane iba takto ulita. Každopádne pokračujeme ďalej k tej vyhliadke, budú nám tu zastavovať rôzni tuktukári, aby nás odviezli alebo trubí na nás. Sú tu rôzne reštaurácie, ja vám hodím sem na stranu mapu, aby ste sa vedeli opäť zorientovať, kde sa nachádzame a kadiaľ ideme. A dnešok je náročný, lebo ráno sme vstali, natáčali sme ten Icelandish, to je tá kaviareň, potom sme išli do toho chrámu, potom sme išli na tú výhliadku a teraz pokračujeme, v podstate prechádzame celý ostrov peši, lebo sme sa chceli prejsť a ako som už spomenul predtým, tak Sunisa trénuje na Spartan Race, takže chodíme po veľa schodoch a kade tade možne. Sme tak strašne blízko k tomu vyhliadkovému miestu a pláži a Sunisa objavila, respektíve sme išli okolo tohto bodu a je tu 1 500 000 schodov zase a na vrchole je nejaká vyhliadka, takže samozrejme ideme sa pozrieť, čiže ďalšie schody dneska a pokiaľ ste nevideli predošlé videá, fakt si ich pozrite, lebo všetky tie videá, ktoré uvidíte, budú o tom jednom istom a to budú schody v džungli, schody na slnku, schody všade a Ježiš, ja si sťažujem strašne, ak ste videli minulé vlogy, tak asi takto ste ma ešte nevideli, ale toto je normálne, že máme dneska zážitkový pohybový deň. A zase na oplatku musím povedať, že vyzerá to tu krásne a fakt chodíme takto z toho dôvodu, že tie miesta sú veľmi pekné a človek si tu oddychne, keď si sadne na chvíľku a výhľad a všetko, a tá atmosféra, hej. Aspoň nejaká pauza od počítaču, od trading botov. To je nejaké miesto na sedenie, moc výhľad nebude. A tuto hore sa niekto modlí a pravdepodobne hore bude výhľad. Neviem, čo tam píšu vpravo, sa spýtam asi Sunisi. What do they say here? The spot to the number 5 here to take some rest on. Že 5. král tu chodil oddychovať na toto miesto. Chcem povedať, že tí králi mali dobrú kondíciu, lebo aj tie schody, čo sme išli hore na tú vyhliadku, tak tiež jeden z kráľov tam chodil pravidelne peši a bol to zážitok. A to sú schody, takže čisto teoreticky sa tam môžeme ísť pozrieť. Ono, toto miesto napríklad nenájdete ani na mape, čo ma prekvapilo. Tu vľavo je tiež taká vyhliadka, akurát sú tam ľudia, tak vám to natáčať úplne nebudem. Poďme tuto doprava. On vyzerá, že tu sa dostaneme práve na tú pláž týmto spôsobom, kde sme pôvodne chceli ísť. To bola hore ešte taká vyhliadka, ale fakt tam sedeli ľudia, meditovali, modlili sa. Že príde mi to také ako nemiestne tam iba dojsť a natáčať. Mne osobne by to vadilo, hej. Čiže snažím sa to rešpektovať. Tu je krásne.
Si tu spravíme aj na chvíľku nejakú pauzu. A vlastne toto je tá priečka, tá vyhliadka okolo mora, ku ktorej sme smerovali. That's that point where we supposed to go. I used to go by this way and walk beside the sea. Krásne nás to asi ugriluje, keď tak pozerám. But it's hot now. Yeah, it's just more say shallow. like we will be grilled probably. We can go in the evening when we have scooter. Or we can just sit for a while Yes, sure. and then go down. Oj. Hej, chvíľu si posedíme, oddychneme, lebo máme obed 13. What time we have? Now 13:28, hej, čiže akurát to najväčšie slnko. Že si dáme pauzu a potom budeme pokračovať. Kráčame smerom nadol a mali by sme ísť práve tam pri tej vyhliadke. Čo uvidíme, mala by tu byť aj pláž, ale neviem či tu takto severnejšie alebo viac južnejšie. A je to tá strana presne nad tou jaskyňou, ako som spomínal predtým. Čo uvidíme. Dneska sme si dali takýto deň, že si obeháme ten sever. Preto sme aj tak oblečení, lebo pôvodne ten hlavný plán bol chrám a tá vyhliadka hore. A potom tie ďalšie dni si pozeráme zbytok ostrova, čo sme vlastne videli. Ale ten prvý deň sme chceli stráviť tým, že si obeháme tie veci, čo sme ešte úplne nevideli a vlastne kvôli ktorým sme sem prišli. To potom vľavo je nejaký mini obchodík a nevieme, či to sú niekde aj toalety sme pozerali. Ale asi sa som sa keď tak spýta. A potom pôjdeme smerom doprava. Toto vyzerá, že je nejaká kaviareň alebo reštaurácia. To začína práve to, kvôli čomu sme kráčali smerom sem. Som ešte našiel takto na zemi. A poďme sa teda pozrieť na ten Washiraud Bridge. Je tiež taký fotospot dole, jedna lavička smerom na more. Looks nice here. yeah, and it in the evening maybe it will be more good for walking. There is so many dragonflies, strašne veľa vášok tu je, čo je super, lebo tu nebudú komáre tým pádom. Neviem, či ste vedeli, ale vždy keď vidíte vášky, tak komáre sa boja vášok, čiže vlastne komáre sa vyhýbajú miestam, kde sú vášky. Myslím si, že zrovna títo ľudia, čo sa tu majú nejaké zábery, som uvažoval nad tým, ako to povedať, tak aby to nebolo medzinárodné slovo, tak tuším, boli včera s nami na lodi tiež. Si pamätám, že sedeli cez uličku. I have no idea. Yeah, Maybe they try me neither. to build something and Yeah, then maybe stop the they project. want to build some accommodation here with sea view or something and then decided it's not a good idea. Could be. Or it was stopped by government. I don't. Takže možno sa tu snažili spraviť nejakých pár bytov, ktoré by mali výhľad na more a prenajímali to, ale možno to zastavila vláda alebo sa niečo stalo. Som troška stichol, lebo som si všimol, čo tu máme. Je úžasné, akože táto vyhliadka tu je naozaj krásna. No tu je taká menšia pláž, ale to nebude úplne asi pláž, na ktorej by ste sa chceli kúpať. A vyzerá to tu veľmi pekne. Ja tu asi nejaký čas ešte aj potom, keď dotočíme toto video, pobudneme. I'm saying about the history of Khao Sichang. This was some kind of island for the kings. Do you remember? Because I know, like you mentioned something before. This You don't know for sure. I don't know how to say. Uh, Just a quick question from my brain is Yeah, it's so hot today. We have around 35
and we spend so much time outside. So for example, for me also it's problem sometimes to speak in Slovak because I don't use Slovak for a while, and now I realize I don't speak Slovak. Hej, chcel som povedať to, že aj pre mňa občas to býva problém, lebo máme strašne horúco a sme tu už nejaký čas, kedy chodíme po rôznych miestach a sme unavení a ja tiež občas mi slovenčina veľmi vynecháva tak, ako ju nepoužívam a fakt sa pozabudnem. Ako ste videli aj teraz, nebolo to úplne zámerne v tom videu, ale som si až potom uvedomil, že vlastne hovorím na kameru, ale nehovorím po slovensky, takže občas sa mi stávajú takéto veci. A som sa pýtal, že či toto bol predtým nejaký kráľovský ostrov. Možno si môžem k tomu dohľadať nejaké informácie potom, keď vám budem strihať to video. Lebo je tu veľa takých miest, ktoré práve navštevovali králi. A potom už nie, na tomto ostrove je veľké sídlo, kde neviem, či jeden kráľ alebo viacero kráľov, zase nemám úplne naštudované tieto veci, trávili nejaký čas v roku. A je to veľmi pekné, hej, že naozaj je tu cítiť z toho tá atmosféra tej pohodovosti. Že to je niečo iné, aj keď je to kúsok povedzme od Pattaja, od Bangkoku. Tak je vidno, ako sa na Pattaji a na Bangkoku podpísal ten čas a ten turizmus. A práve na takomto ostrove, ktorý úplne nie je zaujímavý pre tých ľudí a pre tých turistov. Z toho dôvodu, že nie je tu veľa pláží ako na Kolárne a turisti vyhľadávajú práve keď idú na dovolenku tie pláže, by sa išli okúpať a tak. Takže z toho dôvodu toto miesto mi príde také zachovalejšie historicky. A som sa taktiež už nasadila influencer mod a začala si robiť nejaké fotografie. Dobre, my sme asi na konci tej uličky, takže ja to tu možno ešte v rýchlosti prejem. A I will just walk around and then I come back, okay? Ja by som vám natočil ten zbytok, aby ste videli, lebo už je to tu iba tak kúsok a aby som to nemusel všetko prestrihávať. Tuto je nejaký pán rybári a v podstate už tu končí tá cesta, čiže tam už je to potom tak na prírodno. Ale vám to ukážem asi, jo, tu sú také pekné skaly. Vám to ukážem takto, tam dole na to pláž tiež nepôjdem, lebo nevyzerá to úplne lákavo, sú tam nejaké lodičky a nie je úplne čistá. A potom tam bola tá jedna lavička, hej. Ale tuto ten výhľad stojí za to, čiže idem naspäť ako keby za Sunisou. Tuto utneme a potom si ukážeme niečo, keď sa poposúvame ďalej. Ešte čo je také pekné, tak tuto v strede, neviem či uvidíte, taká jaskyňa. A pokiaľ by ste išli ďalej južnejšie na tomto ostrove, tak jedna je tam taká jaskyňa, do ktorej sa dá ísť a spraviť si pekné fotky, videá. Tiež sme tam natáčali reelsko predtým a určite sa tam pôjdeme pozrieť. Dofotené a nakoniec sa ideme teda pozrieť aj dole. A ja mám fakt problém s každým krokom už. Ako sa to je, jak potom keď cvičíte vo fitku nohy a máte leg day, hej, tak potom máte problém stúpať a hlavne na takých vyšších schodoch. Možno najskôr môžeme ísť sem doprava. Už si dávam pozor, aby som pozeral, že či tu sú nejaké ostne alebo nie, lebo v tom, čo sme boli na tej vyhliadke, tak to je fajn si dať pozor. Ja som nechcel padnúť, no málo ľudí vie, že napríklad keď máte takto stojatú vodu po dlhší čas, tak sa tam množia také baktérie, ktoré vám dokážu, alebo mikroorganizmy, možno ne baktérie, možno používam zlé názvoslovie, ale niečo, čo vám dokáže doslova vliesť do mozgu a zožerať ho. Že je dobre sa vyhýbať stojatým vodám. A za nami tu ide tiež taká nejaká turistická, nejaký výjazd podľa mňa. Sme ich stretli, keď sme boli hore. Také pekné skaly. It looks nice. It looks here. Oj. Neviem, tým jak netrávim moc čas s ľuďmi a vonku, lebo
V podstate som taký introvertne založený, mám rád svoj kľud a menšie okolie ľudí, ktorým dôverujem. Tak takisto nemám rád, keď niekto mi chodí úplne za chrbtom ako tento pán. Ale verím, že sa došiel iba pozrieť, čo to tu je. Neviem, niekedy mám také akože zvláštne pocity, ale je to tým, že proste sa vyhýbam väčším skupinkám ľudí a cudzým ľuďom a tak celkovo. No, sme skoro na konci. V podstate toto je ten most, ktorým sme prišli smerom sem. Ešte jen tam ma zaujíma tá vyhliadka. Tu nevieme, že či je nejaké obydlie alebo nejaké farmy. Vyzerá, že tu sa ešte dá ísť trocha ďalej, ale vyzerá, že by tam bolo niečo zaujímavé už potom. I think we can go back. Čiže prejdeme si to naspäť a zase nebudem len duplicitne natáčať to video, že si ukážeme niečo až odtiaľ ďalej. Som spomenul, tak som došlo partička študentov, aj sa pýtali si, lebo sme sa vrátili práve odtiaľ. Hej, toto je v podstate ten most, to schodisko, boli sme teraz tam vpravo a teraz pôjdeme dole cez tú pláž naspäť smerom hore a až po ten fotospot s tou lavičkou. Going? Yep. I want photo. You Ja can si go. sa fotku. Hej, tá pláž tu není úplne lákavá, je kamenná pláž a hlavne je v celku dosť taká špinavšia. Pôjdem smerom dole. Hej, vidíte to, že to není úplne lákavé, že zobrať si plavky a ísť sem, čo ja viem plávať, to asi úplne ne. Skôr si to takto ako keby celé prejsť. Aj keď uvažujem, že musím fakt si dávať pozor, aby som nestúpil nejak na krivo, nešmykol sa do nejakého rozbitého skla. So many trash here. Yeah, I just mentioned I need to be like pay attention where I put my feet to don't scratch me. Je úplne neideálny terén na Crocsy, hej. Takže Crocsy je asi tá najviac asexuálna obuv, ktorú som kedy v živote videl, ale v Ázii je to úplne to najlepšie, čo môžete mať, lebo hocikedy, keď začne pršať, nemáte premočené nohy, ľahko sa to vyzúva, keď idete niekam, kde nemôžete ako keby byť obutí a tak. Sú potom takto lodičky, neviem, nejaké drevo pláva. What's that? Just wood? Maybe coconut tree. OK. Tuto je hore ten most, po ktorom sme vlastne takto išli, jak som spomenul. No a teraz ideme zase smerom sem. Be careful with the ropes. Ja. Musím dávať si pozor teraz pod nohy, aby som zase sa nepotiahlo niečo smerom dole. A to je ako keď sme došli, to tu bolo prázdne. Tak teraz sú tu všetky školské výlety. Ide o to, že je piatok. A potom sobota, nedeľa, to tu bude asi preplnené tiež. This the chair I mentioned when we arrived, it was empty here. Yeah. It's the time that the students can home. Yeah, I see. Hej, čiže potom toto je ešte takáto ako keby ďalšie miesto, kde si môžete spraviť pár fotiek alebo videí. We can go up, I guess.
ideme hore a vlastne vidíme tam pri tom vchode, kde začína ten most. Som sa ešte spomenula, že tú partiu študentov, čo sme stretli, tak sú vlastne zo severu Thajska. A ja umieram. Máme za sebou ďalšiu časť ostrova Koh Sichang a pokračujeme ďalej. A nakoľko náš deň ešte nekončí, tak sme si skočili do reštaurácie. Ja som si takto dal pad thai. Teším sa na neho, som sa ešte čaká na jedlo. Reštaurácia sa volá David and Pan, opäť hodím vám sa mapu. A dnešný deň úplne nekončí, lebo ešte sme našli pár miest v okolí, ktoré pôjdeme natočiť. Takže dnešok bude fakt náročný. Dúfam, že ďalšie dny zvládneme natočiť a pozrieť si všetko, čo ešte chceme. Uvidíme sa pri ďalších videách a ja si idem vychutnať toto úplne, že luxusné jedlo. Majte sa krásne.